Že veľmi som sa bala plamienka, veľmi som sa bránila tomu, že niekto mi má pomôcť, aby môj syn odišiel proste do inej dimenzie, aby odišiel do neba. Nechcela som to prijať. Všetkého som sa bala, lebo nepripúšťala som si tú možnosť, že by mohol naozaj zomrieť, ale dnes, keď to spätne uvedomím, viem, že bez plamienka by som to nezvládla. Plamienok teda znamená v podstate, bola to taká nádej. V podstate malienkou stále s Eliškou. A v podstate mali sme sa na koho obrátiť, že keď bolo najťažšie, tak nie len najťažšie, ale po celý čas prakticky ste nám umožňovali ako mať takú ochrannú ruku. Najúžasnejšie pre mňa bol ten pocit, že môžem zavolať v ktorúkoľvek dennú aj nočnú hodinu, že tam proste niekto je, že v tom nie sme sami. To je asi to najpodstatnejšie. A potom celý ten čas, kým bola v starostlivosti, tak som cítila jednak lekárskú pomoc, videla som, že to dieťa sa má lepšie. A nám to pomohlo do poslednej chvíle, ktorú sme mohli stráviť s našim synom a ten plamienok strašne pomohol. Bez toho by som to nezvládla, finančne by som to neutiahla. Ja som sa dokázala postarať o chlapca tak, aby nevnímal tú bolesť. Stačilo zvihnúť telefón, zavolať do Bratislavy a momentálne som vedela, čo mám robiť a ako to mám robiť. Neviem si to predstaviť v tej nemocnici, že by tá rodina nemohla chodiť tak k nám, ako sme proste sa všetci starali a to sú také najkrajšie tie chvíle, že vedia pomáhať druhým, že sú ochotní za všetko, že podržia ľudí, ktorí sú už potopení. Ináč, tu v plamienku, akože zabudla som na starosti. Ja aj s prepáčením mi bolo na prd. Potom, keď som sa vyrozprával, tak už mi je lepšie. Bolo mi rád, som rád, že som sa mohol s vami porozprávať. Kvôli tomu, že ľudia z plamienku sú tu ochotní pomáhať a všetko zaobstarať. Hope there's someone who'll take care of me when I die. Will I go? Hope there's someone who'll set my heart free, nice to hold when I'm tired. There's a ghost on the horizon. When I raise my head.